Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Timeless Design. Moje meno je Noro, som zakladateľom BMW Z-Roadster klubu na Slovensku a niekto, kto sa pozerá na auta inak. Mojím dnešným hosťom je riaditeľ Slovenského centra dizajnu, vyštudovaný automobilový dizajner a zberateľ veteránov Maroš Schmidt. Vítaj u nás. Ahoj Noro, vítam. Ja ďakujem, že si prijal pozvanie. O tebe som našiel veľmi zaujímavý citát na internete, že si človek, ktorý sa nebojí ísť do konfrontácie, ak ide o obranu kvality alebo historickej pravdy. Čo je na tom pravda? Počujem to prvýkrát, tento citát, to znamená, ja som to o sebe nepovedal. Zrejme sa to vyskytlo buď z niekade a niekto to o mne hovoril, alebo sa to vykompilovalo. Ja som veľmi rád, lebo je to krásny citát. Naozaj chcel by som byť človekom, ktorý obhajuje historickú pravdu a myslím si, že sa nebojím ísť do konfrontácie, lebo ešte nestalo sa to, že by som odmietol ísť do nejakej konfrontácie, pokiaľ sa týka obrany napríklad dizajnu, alebo Slovenska, alebo Pukanca, alebo nejakých dizajnov, ktoré sú dobré, zlé. Ja si myslím v prvom rade, že je dôležitý dialog a ak je dialog konfrontačný a prispeje k nejakému výsledku, ktorý bude všeobecne uznaný, treba do toho ísť a každému odporúčam nebáť sa vyjadriť svoj názor. Plne súhlasím s tebou. O tebe je známe, že si študoval priemyselný dizajn a teda transport dizajn. Čo bol ten moment, keď si povedal, že toto je moja cesta? Často som na túto otázku, lebo som ju dostával, ono to ľudí fascinuje, že niekto, kto je úradník, študoval design aut, tak bolo to v detstve, keď myslím si, že spúšťačom toho celého boli v petržalskom byte valčeky, ktorými boli namalované steny, panelové, autičkami, rôznymi autičkami. Ako veľmi malé dieťa, ktoré sme sa tam presťahovali, keď som mal rok, tak som ukazoval na tie autá, potom neskôr som prvé kresby venoval práve autám, takým všelijakým, hlavonožce auta, teda moja maminka teda povedala, že sú to auta. Neskôr to už boli čoraz viac autá. Celú základnú školu som všetkým do pamätníčkov kreslil auta. Tá základná škola bola počas socializmu. Postupne na strednej škole som na tabulu kreslil auta. To už boli veľké koncepty, to už boli naozaj také až rôzne technické výkresy, ktoré som tam aplikoval a vyslúžil som si obdiv niektorých spolužiakov, ale zneuznanie pedagógov, lebo som ničil vlastne kriedu a tabulu a umývať to a či som sa nezbláznil, ale mal som obrovskú potrebu navrhovať auta celý život. A potom tým najväčším spúšťačom, prečo ísť študovať na Vysokú školu výtvarných umení do ateliéru k Štefanovi Kleinovi, bola výstava v roku 96 v Berlínke, v Bratislave, venovaná Volkswagen dizajnu, kde reagovali študenti tohto ateliéru prvýkrát na nejaký zahraničný dopyt po dizajne a Volkswagen sa vtedy ujal tohto ateliéru a vytvorili modely 1:4 a k tomu kresby a táto výstava, ako keby aj dnes bola ako centrum dizajnu a jeho riaditeľ by som si želal túto výstavu zopakovať. Je z nej krásny katalóg, tie modely sú v rôznych stavoch v archíve školy, čiže dalo by sa to urobiť, to je môj sen. No a táto výstava mňa motivovala brutálne k tomu, aby som sa uchádzal teda o to, aby som v tomto ateliéri mohol študovať. Vystavovali tam ľudia, to je veľmi zaujímavé, ako Juraj Mitro. Človek, ktorý veľmi veľa urobil pre slovenský dizajn a stále robí práve v Prage, ale aj Jan Kamenišťiak, ktorý bol v Idea štúdiu, napríklad Tomáš Malý, ktorý naozaj pochodil od Fordu až po rôzne firmy v Nemecku, Rakúsku, ďalší Ondro Koromhas, ďalší, ako naozaj nebol tam Jožo Kabaň, lebo ten už v tom čase bol inde, nebol na Vysokej škole výtvarných umení a už naozaj ako jeden z prvých úžasných ľudí, dizajnerov, kariéru robil v Nemecku. Ale táto výstava s modelmi, s kresbami a každá tá kresba bola iná. To nebola doba, keď študenti kreslili všetci rovnako, lebo buď používajú rovnaký program alebo umelú inteligenciu, ale to boli prístupy mladých výtvarníkov, ktorí majú radi autá. A myslím si, že toto by trebalo zopakovať, aby si dnešní mladí dizajneri uvedomili, ako sa dá robiť automobilový dizajn aj inak. O tebe je všeobecne známe, že žiješ v Pukanci, ale teda si z Bratislavy. Prečo práve Pukanec? Ako odpovedať, aby som povedal naozaj pravdu. Je to šialené, ale Pukanec z jednej strany preto, že na Bazoši naozaj som našiel inzerát, ktorý ma zaujal, ale naozaj tak krásny dom, aký som našiel na tých fotkách. Neskôr som zistil, že tak úžasní ľudia, ktorí ho predávali a tak úžasná história, ktorú má, toto nemohla byť náhoda. Dokonca sa stalo aj to, že po bádaní, po dejinách toho domu sme zistili, že mojej priateľky
starej mamy, to boli krstní rodičia, tí pôvodní majitelia, ktorí ho v roku 27 nechali postaviť a nechali ho hlavne navrhnúť prestížnym architektom Levíc, Rudolfom Cibulkom, pôvodom z Novej Bane, ale rodina pochádzala aj z Pukanca. Dostali sme sa v Leviciach v štátnom archíve vďaka pani Švolíkovej aj k ďalším materiálom z tohto domu, aká bola vtedy kúpna suma, ako sa staval, no niečo úžasné. Neveril by som, ale prečo práve som si naťukal slovo Pukanec, bolo preto, že z Pukanca pochádza veľmi veľa osobností z oblasti architektúry a dizajnu. Napríklad Jan Čalovka, jeden z najznámejších, dúfam, že už bude, lebo práve mu dopisujeme knižku, ale aj dizajnerov, ktorí toho najviac urobili z rôznych oblastí dizajnu, od príborov, lodičiek, lodí, žehličiek a tak ďalej, až po architekta Jana Miloslava Bahnu, ktorý bol aj môjim osobným priateľom. Žiaľ, už nie je medzi nami, ale práve jeho rozprávanie u Borisa Filana o Pukanci urobilo vo mne to, že som si naťukal do toho inzertného portálu práve túto obec. A neľutujem. Vráťme sa ešte k dobe, keď si teda sám bol dizajnerom, alebo teda si študoval automobilový dizajn. Nadizajnoval si niečo, čo by sme mohli poznať? Nejaký komponent alebo nejaký volant napríklad? Ten ateliér Transport dizajnu patrí v rámci sveta medzi naozaj veľmi dôležité miesta, kde sa dá študovať automobilový dizajn, ktorý je podporený automobilkami, ktoré berú študentov na stáže. Ja som mal tu možnosť absolvovať stáž ešte v roku 2002, keď sme neboli v Európskej únii, s pasom v Nemecku vo Wolfsburgu, vo Volkswagene. A tá stáž, to je vlastne prax. Volá sa to praktikum po nemecky. Mal som svojho betrojera, to znamená človeka, ktorý naozaj dával pozor, aby som presný počet kresieb nakreslil za deň, aby som mal prezentáciu vtedy, kedy treba. Ale hlavne to bolo o tom, že som sa zoznámil s kolektívom mnohých profesionálnych dizajnerov, aj Slovákov, ktorí tam našli prácu. Vtedy vedľa mňa pri stole sedel Peter Balko. Bol som na interiéri a práve Peter Balko v tom čase spracovával interiér jednak jednej Volkswagenu EOS a tam som sa zúčastnil, že som mu pomáhal. Čiže nemôžem povedať, že je tam niečo vyslovene moje, ale odmakal som si na tom interiéri aj niektoré návrhy, niektoré modelácie. Bolo to v rámci praxe, čiže tam sa o nejakom autorstve hovoriť nedá, ale ak vidím vonku EOS, tak vždy sa pozriem do interiéru, že áno, toto je ten dizajn Petra Balka, ktorý vychádzal zo surfovania. To bolo niečo úžasné. Naozaj každé auto, či interiér, či exteriér má nejaký príbeh, nejaký moodboard a potom som mal ešte možnosť urobiť pár kresbičiek pre Jozefa Kabáňa, ktorý vtedy pracoval na exteriéri toho EOSu. Ale internú súťaž nevyhral. Vyhral ju Mark Lichte, iný dizajner. Ja som bol veľmi sklamaný, lebo návrh Joža Kabáňa bol nie že nadčasový. To bolo niečo totálne nové, čoho sa pravdepodobne vo Volkswagene zlakli. A ja som pracoval na interiéri ešte aj takého jeho nejakého návrhu. Takže žiaľ, boli to aj úspechy, neúspechy, ktoré sme tam zažívali, ale pre mňa to bolo obdobie, ktoré mi dalo veľmi veľa. Ale dalo mi aj to, že som si povedal, že nechcem pracovať v tom automobilovom priemysle, aj keď som dostal vynikajúce hodnotenie. Aha. A chcem, aby sa na Slovensku vyvíjali vozidlá. Ale odteraz, vždy, keď budem vidieť Volkswagen EOS, tak si spomeniem na teba. Spomeň aspoň na ten interiér. A Peťa Valka, ktorý dnes je významný dizajner, šéf-dizajner, myslím, interiéru Mercedes. Takže naozaj moji spolužiaci, niektorí sú absolútne úžasní ľudia, ktorí rezonujú vo svetovom dizajnerskom automobilovom kontexte. Práve sme už aj načali tú tému. Poďme sa teda trošku rozprávať aj o Slovensku. Existuje dnes niečo ako slovenský automobilový dizajn? Ja som autorom výroku, že dizajn nepozná hranice. On ich nepozná. Naozaj kolektív, ktorý bol napríklad v tom VW, tak to boli Brazílčania, Rumúni, Česi, Slováci, Nemci, Španieli a každý prinášal niečo zo svojho života. To sa nedá povedať, že zo svojej národnosti. Ak Španiel žije v horách a nie v meste, prináša úplne inú kultúru, než je mestská. Ak je niekto úplne multikultúrny, ak niekto neakceptuje folklór miestnej krajiny, tak prinesie to, čo zažil. Nemusíme sa úplne baviť o národnom dizajne. Ono to do istej miery je problematické a najmä v automobilovom dizajne. Ak pracujem pre napríklad nejakú automobilku z Nemecka, pochádzam z Mexika, mám určité package, proste mám určité mantinely, v ktorých sa mám pohybovať, lebo to je nemecká automobilka a nemá záujem o mexickú kultúru. Toto platí aj o Slovákoch tam. My sa musíme naučiť myslieť a musíme vymýšľať nie
umenie a sochy na kolesách, ale tam riešili sme konkrétne problémy. Ak niekto robil exteriér auta, my sme mu to závideli, lebo to je vec, kde sa uvoľňuje úplne, že to je bomba. Ale boli tam ľudia, ktorí pracovali na krytoch motorov, na diskoch kolies. Úplne zvlášť. To nebolo pod jedným človekom, ako to bolo kedysi v 60. rokoch v Renaulte alebo kdekoľvek. Toto je veľmi tímová práca a je veľmi ťažké hovoriť, že tento človek je autorom dizajnu toho auta. Ja si na to tiež musím dávať pozor. Je to tímová práca, kde je niekto, kto je zodpovedný, kto vyhral s nejakým konceptom. Ale ešte nad tým človekom je ďalší človek, ktorý si tiež pripisuje autorstvo, pretože ten tím jednoducho supervízoroval. Potom je šéf absolútny celého nejakého interiéru, exteriéru, ktorý tiež povie, že no tak ale ja som za mňa tí ľudia som schvaloval. Potom sú tam anglickí modelári, ktorí povedia, ale ja som toto domyslel a lepšie som to urobil, ako to nakreslil. Auto je komplexný produkt, ale môžeme sa baviť o tom, akou mierou kto prispel k tomu autu, ale môžeme sa baviť aj o tom, že je tam jedna veľmi významná pozícia a to je stratég toho celého dizajnu. Človek, ktorý možno nevie tak pekne kresliť, ale má brutálny prehľad a má víziu schválenú predstavenstvom, kam sa má pohybovať ten dizajn v najbližších 3, 5, 10 rokov, čiže v nejakom krátkodobom až dlhodobom horizonte a tak sa majú tí dizajneri správať. Takže dizajner nie je vždy ten, kto prinesie novú tému. Veľakrát je to robotník, ktorý spracuje niečo, čo je dané a pracuje v tíme. Tento stratég, je to väčšinou šéf-dizajner v automobilke? Nie. Je to podľa toho, akú štruktúru má automobilka, ale v tej, ktorej som sa ja pohyboval, tak či je to Volkswagen Group, či je to Audi, Volkswagen, Škodovka, je to človek, zamestnanec, ktorý má špeciálnu pozíciu, ktorý napríklad má právo, čo som si ja vtedy všimol v 2002, neviem ako je to teraz, zastaviť kompletne vývojový proces, pretože sa to začína podobať na niečo. Či je to náhoda, či je to, že človek má tzv. Výtvarnú slepotu, naštuduje si časopisy. Najhoršie, čo môžete urobiť pri vývoji aut, je pozrieť sa, čo robí konkurencia a pokračovať ďalej. Vy musíte sa pozerať nie na autá, ale na životný štýl. Musíte si pozerať možno úplne iný fokus, iný záber, iný topik, proste úplne inde musíte byť a vtedy prinesiete niečo nové. A to priniesť niečo nové je najťažšie a spracovať niečo tak, aby to bolo vyrobiteľné, ergonomické, aby to malo všetky kvality, to je neskutočný záväzok, pretože tá automobilka investuje milióny eur. Prístrojová doska v 2002 jej vývoj čistý vtedy stal 72 miliónov, to si pamätám. To znamená, akákoľvek inovácia, použiť niečo, čo už máme, len to nejako zaobaliť, je vítaná. A dizajner musí prinášať naozaj akože improvements non-stop. A ešte to musí prijať aj verejnosť. Presne tak. A to je veľmi ťažké. Preto je to tímová práca a ak je jeden človek, ktorý urobí totálne všetko dnes, tak neviem, či taký vôbec existuje a vždy sa tam nájde nejaký problém. Lebo nie je to len o tvarovom riešení, ale aj o vyrobiteľnosti a akceptovateľnosti. Mám na teba jednu ťažkú otázku. Slovensko je veľmocou vo výrobe aut, ale absolútnym trpazlíkom, čo sa týka dizajnu nejakých finálnych produktov. Myslíš si, že je šanca, že sa toto niekedy zmení, alebo si pestujeme skôr falošné nádeje? My okrem aut vyvážame aj dizajnérov. Z globálneho hľadiska je to úplne v poriadku. Z takého ekonomického, národného je to obrovský problém, pretože prichádzame o kvalitných ľudí, nedávame im možnosť pracovnej príležitosti a nielen v automobilovom priemysle, ale aj inde. A je to ťažká otázka pre riaditeľa Slovenského centra dizajnu, pretože Slovenské centrum dizajnu, jeho hlavné poslanie je práve toto zmeniť. Takže ja by som mal povedať, že verím, že sa to zmení, ale neverím, že sa to zmení tento rok a ani budúci rok. Ľudia musia rozhodnúť, aby tú zmenu chceli. Veľmi zvláštnu dobu žijeme, keď taká nekultúrnosť v oblasti celej spoločenskej nejakej diskusie je braná ako, tak toto je tá prírodzenosť, toto je v poriadku. Keď na špičkových, vysoko postavených, rozhodujúcich miestach už nechceme ľudí, ktorí majú na to vzdelanie, ktorí majú prax, ale ktokoľvek, kto má akože manažerské schopnosti a nemusí mať ani vyštudovanú školu manažmentu alebo ekonomiku. Je to veľká škoda. A dávame si gól do vlastnej brány, pílime si vlastný konár. Keď sa pozrieme v okolí, v blízkom okolí, prečo Poľsko nás dávno predbehlo a riadne a je to ťahuň Európy, tak je to presne preto, že začalo robiť reformy také, že
začalo nielen robiť vlastný dizajn, ale aj vlastnú výrobu, zamestnávať ľudí. Tie produkty majú, dizajn je ale naozaj jedna malá časť, či v automobilovom alebo produktovom dizajne. Veľmi dôležité je, kto to vyrába, ako to vyrába, za koľko to vyrába, ako je to kvalitné, akú má reklamu. Poľsko je obrovský trh, to je pravda, ale Slovensko malo úžasné šance a nechopilo sa ich a ak sa ich nebude čo najskôr chopiť, tak môže sa stať, že nikdy už nedobehneme nikoho. A to sú preteky. Design je naozaj komerčná záležitosť, je to súčasť marketingovej komunikácie a pokiaľ nebudeme mať vlastné produkty, výrobky, a nehovorím o autách, ale v nábytkovom dizajne máme veľký problém. Teraz som sa vrátil z Nitry, z agrokomplexu výstava nábytok a bývanie a stále nie je ten trend, aby výrobca nábytku si zaplatil aj dizajnerský návrh. Veľakrát, keď človek stavia, veľmi rád si zaplatí architekta, aby to mal dobre. Ale zvyknúť si aj na to, že dizajner vie priniesť tú pridanú hodnotu, ktorá na začiatku stojí peniaze, ale potom ušetrí veľa peňazí, dokonca pomôže predať, tak to tu nie je normálne a kopírovanie to je pre dizajnérov to najhoršia nočná mora. Presne si načal tú ďalšiu tému, ktorú som chcel teda s tebou rozobrať a to je vlastne československý dizajn. Ty si expert na československý dizajn, založil si združenie Ostblok, bol si kurátorom výstavy Bundesgrau. Čo ťa viedlo k tomu, aby si sa venoval československému dizajnu? Zároveň teda na margo toho, čo si povedal pred chvíľou, mne sa strašne páči, že teda v Československu aj veci bežného používania mali svojho dizajnera. A boli to veľmi pekné veci. A toto mi dnes chýba. Bavíme sa o príboroch, o sklárskych výrobkoch, o rádiách, o televízoroch. Všetky tie veci boli nadizajnované niekým. Áno, a nebolo to také jednoduché, len krátke antré. Československo povojnové do roku, môžeme povedať 93, alebo dajme tomu 89, a ak sa bavíme o priemyselnom dizajne, tam si dovolím povedať, že áno, mám za sebou toľko výstav, textov, knižných publikácií, že tam som doma a veľmi rád o tom rozprávam a skúsim stručne. Treba si predstaviť to, že povojnové Československo nadviazalo na predvojnové Československo, a to aj vo výrobe, v dizajne, ale zmenil sa totálne režim. Z nejakého trhového mechanizmu demokratickej krajiny prišiel socializmus, chvíľu aj s ľudskou tvarou sa snažil byť a naozaj dizajn veľmi odráža situáciu spoločenskú, tým pádom aj politickú. V 50. rokoch nemôžeme hovoriť úplne o tom, že by výrobky sa propagovali cez výtvarníka, dizajnera, ktorý ich vytvoril, pretože aj veľká vec bolo kolektívne dielo, bola kolektivizácia. Tak ako som v automobilkách hovoril, že sa hovorí o tom, že auto je kolektívne dielo, tak veľakrát v tých dobových periodikách sa zrazu neuvádzal dizajner chvíľu. Ale vedelo sa o tom, boli nejaké odborné časopisy, ale bola tu takáto zvláštnosť, že nebudeme robiť z niekoho elitára, že jednoducho my všetci budujeme túto vlast. Jasne. To sa prejavilo. Ďalšia vec, ktorú si treba uvedomiť, že chýbali školy. Napríklad na Slovensku až po vojne sa začali budovať akadémie, ktoré, ako napríklad Vysoká škola výtvarných umení alebo Technická univerzita, ktorá začala mať odbor, ktorý bol tvarovanie strojov a nástrojov, to bolo na Vysokej škole výtvarných umení. V Čechách to bol Gottwaldov Zlín, kde vlastne vyštudovali na VŠUP Praha detašované pracovisko Gottwaldov, dnešný Zlín, prví slovenskí vysokoškolskí vzdelaní dizajnéri. Dovtedy dizajnerskú prax robili naozaj výtvarníci, sochári, napríklad priemyselný dizajn, veľmi dobre. Ale treba povedať, že v rámci Československa Slovensko ťahalo trošku za kratší koniec a dodnes to nie je úplne zmapované. My máme obrovský dlh v mapovaní, kto sú tí dizajneri na území Slovenska, ktorí robili predto množstvo fabrík. A to bola moja úloha, odkedy som v roku 2011 začal a pomáhal so zakladaním Slovenského múzea dizajnu. A mnohí zahraniční hostia mi závidia, lebo že you are starting from scratch, že to je proste brutál, že ako je možné, že to nemáme zmapované. Vysvetlil som kontext a že je neuveriteľné, že toto sa na svete nedeje, že by niekto skúmal dejiny dizajnu toľko dozadu. A toľko dozadu znamená ešte v 20. 30. rokoch, keď vznikla škola umeleckých remesiel, prvá škola, o ktorej by sme mohli povedať, že bola škola dizajnu. A to bola učňovská škola. To bola vlastne akoby stredná škola, kde pochopili v Bratislave na Vazovovej ulici českí
intelektuáli, slovenskí výtvarníci, že je potrebné vzdelávať ľudí, remeselníkov, aby dokázali vytvoriť výrobok alebo urobiť grafický dizajn, hoci sa to ešte vtedy ako dizajn nenazývalo. Boli to roky Bauhausu, bolo to celosvetové hnutie a my sme boli naozaj v tom šíku v rámci Slovenska, v rámci Československa. Takže na tvoju otázku odpoviem jednoducho, ten československý dizajn, povojnový, automobilový, naozaj na Slovensku sa urobilo veľa prototypov, ktoré sa neuviedli do výroby. Sú krásne, sú to veľmi zaujímaví ľudia, skúmam ich. A na tej českej strane medzi tie najzaujímavejšie veci povojnového dizajnu môžeme určite zaradiť Tatru 603, 613 od Viňaleho, Tatru 603 od pána Kováža. Potom zo Škodoviek určite Felicia, nádherné auto, je ich tam veľa, ale určite by som spomenul aj Erko 110. Veď ten tvar a tie možnosti vtedajšie, to je neuveriteľné. To je moje obľúbené auto, teda keď sa pozeráme na československý dizajn, ako za mňa to je vrchol dizajnu. Napriek tomu, keďže si to zoberieš, že v tej istej dobe BMW vyrábalo E9, áno, ktorá popri tej Škode pôsobí ako vesmírna loď. Ale napriek tomu tá 110R, to je krásne auto. Ono to má ešte aj krásny príbeh samozrejme a keď vnímame kontext, tak ako ja sa snažím vysvetľovať zahraničným návštevám, že keď sa pozerajú na slovenský dizajn, musia vnímať kontext. A veľmi mi pomohlo stretnutie s Karl Klausom Dietlom, žiaľ už taktiež nie je medzi nami, profesor z východného Nemecka kedysi, ktorý v Karl-Marx-štate pôsobil a on, a to mnohí vedia, nevedia, je napríklad za Wartburgom 311, za Simpsonom, a za rôznymi naozaj reproduktormi a priemyselnými dizajnmi v domácnosti, elektroniku a tak ďalej. Úžasne tvorivý človek a zároveň filozof dizajnu, ktorý povedal, že tento východný dizajn alebo takých tých satelitných štátov Sovietskeho zväzu je oveľa cenejší práve preto, lebo tí dizajneri museli bojovať s nedostatkom, s obmedzeniami, s rôznymi embargami, s problémom ekonomickým a napriek tomu dokázali niečo vytvoriť. Museli sa vynájsť v tej dobe. A boli tam úplne iné mechanizmy kontroly. Ja si pamätám, že napríklad sme mali najkazovejšie pračky z Tatramatu, hoci ten dizajn robil vynikajúci dizajner, pán Blonsky. Žiaľ, on za to nemohol, že vo výrobe sa niečo neurobilo dobre, alebo pán Pokorný, dizajner ventilátorov, napríklad aj ventilátorov a rôznej inej techniky, mi hovoril, že nešťastný zo svojho dizajnu, lebo on to nejako navrhol a za toho socializmu sa to neurobilo tak, ako to navrhol a nevyzeralo to až tak dobre, ako to navrhol. A s týmto naozaj nebojoval trhový mechanizmus na obrovskom západe bohatom. Nuž, ale napríklad, čo som bol veľmi prekvapený, zistil som, že dizajn vojenských vecí bol na veľmi, veľmi vysokej úrovni. Tam bolo vidno, že je tam investované do vývoja, do foriem, do kvality spracovania, bezpečnosti. Naozaj, keď by niekto chcel si stlačiť tlačítko na ponorke, čo som mal možnosť atomovej, tak bomba. Akože to bolo super. A toto je práve vec, o ktorej sa vôbec nevie, nehovorí. Ozaj, čo ty a tvoje auta? Čo je tvoje daily, čiže každodenné auto? Ja poviem, čo bolo moje prvé auto. Bol to Renault 16, mal som ho len chvíľu, lebo nejako to celé blblo, bolo to prerobené na plyn, ale bolo to nádherné auto. A prišli za mnou kamaráti, ktorí mali Renault 8 a povedali, nemôžeš mať takéto auto, maj Renault 8, to je motor vzadu, to je urobené tak, že to sa vyrábalo v Bulharsku, Rumunsku, ešte v Španielsku, je to kvalitné, je to dobré auto, ľahko sa to opravuje, my sme tu viacerí, založili sme klub, moje prvé auto bolo reálne Renault 8. A to bol daily car veľmi dlhú dobu, keď som chodil na školu, od roku 2001 ho mám. A naozaj sa mi podarilo získať kúsok po prvom majiteľovi, nikdy nezváraný, čo je neuveriteľné, tam boli dosť tenké plechy, nikdy v zime nejazdený. Nádherný stav. Hral aj v nejakých videoklipoch, aj filmoch. No a to mám odložené v garáži. Takže máš ho dodnes. Mám ho dodnes a každý rok uvažujem o predaji až do chvíle, keď sa preveziem. To je neuveriteľné. Keď vám poviem, že to má nezávislé zavesenie všetkých kolies, kotúčové brzdy, prvé auto vo svojej triede v roku 62 kotúčové brzdy, automatický sytič. To ide nádherne, do zákruty sa nebrzdí, tam sa pridáva non-stop. To je proste Porsche pre ľudí a zároveň je to krabička. Podľa mňa krásna a jej dizajner Charbonnier to robil presne tak, ako som hovoril, sa dnes nerobí, robil všetko, až po grafický dizajn v tom aute a logo a interiér a exteriér.
A pritom to malo byť auto, ktoré malo byť mimoriadne ľudové a bolo veľmi masívne vyvážané do východnej Európy. Aj ako kontrahované. Dacia 1100 sa to volalo, hej, potom bolo Renault 12 a tak ďalej. Ale ja mám práve francúzske, som s ním nadmieru spokojný, nikdy sa mi tam nič nepokazilo, to je neuveriteľné. Po pol roku, keď aj len zabudnem a v zime nejazdím, nacúkam AC pumpu, ide. Moje daily car je zase z rozumu, pretože v Pukanec sa hovorí, že nemá rovnú plochu, to je proste vrásnenie, sopečné podložie, takže určite štvorkolky sú už teraz všetky moje ďalšie auta, ale Renault 8 je ako štvorkolka, ten zadný náhon, vzadu motor, neskutočné, ako staré Škodovky, oveľa lepšie. To keď naštartujem, to má nádherný zvuk. No ale daily car je Suzuki Vitara, auto z rozumu, z roku 2019, už je oturbené, ale žiaden mild hybrid, je to štvorkolkové, sú tam všetky tie prepínače, je to aj sranda s ním, keď si zapnem šport režim. V tých zátačkách nedrží tak ako Renault 8, to vidím, ale je to úsporné, milé auto benzínové, ktoré ma odvezie do Vinice, do lesa. Mám kruhový objazd urobený v Pukanci okolo Čerešne, vyjde ten kopec, či je blato alebo sneh, stále to ide. Mám ho veľmi rád preto a odvezie všetko, čo potrebujem. Ale keď potrebujem viac odviesť, tak máme ešte Volkswagen T3 Synchro. To je zaujímavé. Moja láska, vždy som chcel T1. Ak sa ma spýtaš, aké auto by som chcel, T1. A všetci, ktorí majú T1, T2, T3, bol som na zraze v Novej Bani, povedali: Maroš, do toho sa ty nezmestíš, pribral som. A zbytočne, a čo, a taká len frajerina, je to drahé, ale je to nádherné auto. Tak tá T3 je pre mňa taká... Legendárne. Taká T1 akože, ale zároveň je to kus tanku, kus techniky, lebo má úplne opačný dizajnerský princíp. T3 je proste hranáč a je oveľa väčšia, je praktickejšia pre mňa a vzadu motor znova, štvorkolka, mám tam urobených veľa vychytávok, ktoré urobili chalani z mostu pri Bratislave, pozdravujem ich, mám tam tempomat, mám tam motor z Golfa, čo na STK dúfam, že nepozerajú, a rôzne prepínače a už aj neviem čo všetko, ale je samozrejme tam mraznička, chladnička, rozťahovacia posteľ, sprcha s teplovodou, všetko v tomto aute. A zároveň je to jediné auto, v ktorom dokážem previesť 5 včelých úlov kompletne naložených a nebojím sa, že sa to nejako prevráti. Moja priateľka sedí vzadu, je tam dosť miesta, takže je to včelárske auto. A moje ďalšie auto je Suzuki Samurai, je veľmi potrebné, keď niekto povie, no predaj niečo, z toho nedá sa, pretože to je malé mršné auto presne do tých najbrutálnejších kopcov a všetkého, kam sa potrebujem dostať, niečo odniesť, beriem s ním kopec dreva, skaly, čokoľvek potrebujem. Takže toto je môj setup a v zásade nepotrebujem nič, som zistil, lebo ten Samurai je ešte aj kabriolet. Zaujímavé. A kebyže nemáš limit, aké auto by si vybral, kúpil, zohnal? Predstav si nejaký sen. Odpoviem na to hneď, že auto je podľa mňa absolútna hlúposť. to buď má slúžiť, ako dizajner poviem. Ja už som prešiel tú dobu, keď som sa machroval autami a mal som všelijaké zaujímavé autá, Citroën CX, hydraulický a všeličo. Nemal som veľmi drahé auta, mal som chvíľku taký Lexus a cítil som sa ako, že som niečo viac. Prípadne, keď mám možnosť si nejaké auto zapožičať, tak áno, ten pocit je úžasný, ale v určitom veku po 40-ke človek zistí, že sú úplne iné hodnoty a to auto strašne kazí charakter človeka. Takže ja som zistil, že ak by som mal koľkokoľvek peňazí, tak radšej kúpim pozemky, kde sú staré moruše a tie pozemky dám vyklčovať a o tie moruše sa budem starať. Lebo keď po vás ostanú moruše 400 ročné a budú mať 500-600 rokov, je to oveľa lepšie, než keď po vás ostane nejaké úžasné auto. Nejaký veterán. Áno, aj nejaký veterán. Veteranizmus je krásny koníček, ale treba na to mať všetko. Keby som mal absolútny sen, samozrejme to Jaguar E-Type, len preto, že by som sa naň chodil pozerať. Je to nádherné auto, ktorého tvar nevznikol navrhovaním a premýšľaním, ale aerodynamikou. A preto ma fascinuje. A to je aj, ak sa niekedy ma budeš chcieť spýtať, že čo to je tá nadčasovosť, ten timeless, tak to je vtedy, keď to neurobí človek, ale vzduch. Takže aerodynamika spôsobuje nadčasovosť. Super, Jaguar. V autách. Schvaľujem. Schvaľuje to vlastne, myslím si, že 9 z 10 dizajnerov na svete automobilových.